družstva Austrália, Francúzska. Austrálčania žlté dresy, zelené trenírky, Francúzi modré dresy a biele trenírky. Jednoznačne Peter Harris, francúzsky kapitán s číslom 11. To bola krásne zahraná štandardka. Austrálčania už vyhrávajú 1-0. Nakoniec vystrelil Anthony Bottle, O'Sullivanova dorážka, ale napálil to priamo do brankára Benjamina Marina. Rýchly protiútok Francúzov. Francúzsky útočník ani nevystrelil. Veron. Veron využíva sekunda. Speldwine sa nedostal k loptičke, ale teraz Veron si svojou aktivitou vyslúžil potles v hľadisku. Hlavne sa dostal do smutné šance, tak Francúzi už nasťovaní na polovičke svojho supera. Tá je to gól. Nie príliš vydarená strela. 3 minúty 25 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Francúzi stredanie na obidvoch stranách. Timothy Butler urobil smiešu, to bol krásny gól. Timothy Butler zvyšuje na 3-1. Petrom Prezenom, že či má ostať hrať alebo ísť striedať. Ja som tomu rozumel, že má ísť striedať, aj sa tak stane. Aj sa tak teraz stalo. S osmičkou dobehol na polubovku Max Wayne. Baxter, Butler, Butrová strela, je to gól. Nakoniec to udobril aj druhý rozhodca. Ja strašne využívajú presilovú hru od hľadania na svojich útočníkov. A tým jednoznačne stredie ihriska narúšajú ich rozohrávku. A celkom jednoducho sa dostávajú k ohrozeniu. A je to gól. Po dorážke a takej nevinnej strele. Hráči číslom 8, Pita Glossera. Tam dorážal hrať. Takže Jérôme Andermé znižuje. Francúzi ostanú ešte pri lopte. Neumüller. Glossaire. Glossaire, Glossaire môže strieľať. Aj sa tak stalo, aj tam gól! Ketim. To tečoval. Beat Glossaire versus Ketty. Glossaire. Naložil najhoršie ako mohol. Oslabení mohli Francúzi streliť gól vyrovnávajúci na miesto od Jérôma Joualet. Z tretej tretiny nám ubehlo 9 minút a 52 sekúnd. A Austrálčania vyhrávajú 5-3. A je to gól. Zo sedmičkou strieľa gól obranca Austrálie Anthony Butler. A ja ešte beriem späť, že by sa to udialo v 8 minúte 50. V 8 sekunde. Francúzi, bude z toho gól a jednako je z toho gól. 10 sekúnd na 6-4 znižuje. Ale to bola príliš okatá prihrávka na Speedwinda. Francúzi v svojom protiútoku. No aj to gól! Tak z obrovského uhla hráč číslo 21. Krásny gól do vinkla od Jérôma Andermé. Práve sa nám začala posledná 5 minútovka tretej tretiny. Veron. Stále Veron pri lopte. Obchádza Marinovú bránu. Veron. Ale dobrý zákrok francúzskeho útočníka. O'Sullivan. O'Sullivan sa obtočil. Poďte sa na to. O'Sullivan sa obtočil okolo francúzskeho obrácu a predložil krásnu prihrávku.
Posledné dvě minutky třetí třetiny. Pekná strela, ale je tam možno to rozkýt, je to gól. Ten gól došel naozaj v pravý čas a strelil ho hráč číslom 8, ktorý má predtým tú obrovskú šancu. Pet Glosser.